Tam máš aj foťa? No, je tam, no. A je to fotí? Dokonce to dělá i video. Dám poprka, potom prestane. Čo to by škole mám nič na papanie, nebojte. Obidíme v partiu psov, teraz kamoši došli na oslavu, hej. Čaute všetci, čo si dáte? Ale nemám samotu. Rozpočet zober. Ja tak budem iba havinkou. Dobre. Nebyl potiahneť. To má atrakciu. To nevidí každý deň také veľkovca. To by čo to tam je? No. Ideš to vážne? Zákrátce. Grill, všetky ruky má grill. A ty máš čo naj? Také meso medzi zvojí. Ukáž brusnicu. Jste nějaký podobný. Jo, Richterový. Opoňávám úško. A? MPEG 2. Či ještě auta jste udělal. Takový autosalon, ty jo. Děláme si úplně stejné video, jo? Video uhlu. No toto tam je. Ty keby si to vtedy cvakla? No akorát som chcela. Ukáž Laci maso. Není už? Už to nebude. Ukáž maso. Prísadol ma normálne. Dabi, poďme. Dabi, leď. Dabi, už ho štipka do zadku. Dabi. Ja som jeden, tak aby sa počuli. Dabi, no. A tak už nemá. Máš loptu. Dabi. Leo. Oni sa. A jak to sa pre 10 víno. Chod z neho dole. Decko nevidie. Tak Leo, daj ho na chrbát. Tak. Fajn. A zase. To je asi kusku. To je obľúbené, lebo aj mopsíka je asi disku, tak to trápi. Len ten mopsík pritom aj stojí niekedy, vie, že tak to by vpredu, ale... Dabi! Teraz sa na jeho vyští. Si šibnutý. Konečne to by na chrbte, áno, áno. To je jak rytmus, odlízal si mi moju vajcu. Čomu to dávate počúvať? Malému dieťaťu. Ja máme tu tie zápasy, jak sa ich skončí. Môžeme povzbudzovať? Go, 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 go! 5 € na toho čierneho. 10 na bílýho. A kto plače teraz? Neviem, ktorý to bol asi Toby. No, lebo Leo ho chytil. Toto je môj pes, predstavujem vám. A mne píšeš, jaký pes, taký pán, hej? Či jaký pán, taký pes? Som nevedela. Dabi! Skrytý služba. Dabi!
Dobi už mal vystrčeného pindúra, už si ho dobe. Lebo teraz musíš zabrať. Budeme celého psa ogenené. Jeho pol roka nemôžem kúpať. Leo, ideš, Leo. Tak, daj mu. Už aj Leo rozohnil. U nás to. Nenechaj od niekoho jazveca, ne? Leo, nedaj sa. Leo. Počkej. Nevie sa dostať spod neho. Ale to by strašný, to nechcem. To by strašný trošku. Lebo svalnatý, nemusím. To je nejaké dole kolo. 3 minúty malo byť, ne? Toby. Keď večer, keď si nebudeš pozrieť, sa tak budeme hľadať niekde. Nie je v kúpeľni. Mala